Milé dámy, milí páni, toto je upútavka na ďalší náš seminár v cyklu Dianie v mesiaci. Dianie v mesiaci, november 2023. Seminárik bude v stredu 8. novembra o 17. hodine. Témou semináriku bude Božia dobrota. Treba si uvedomiť, že tento kvadrant, posledný kvadrant blížencov, býka a barana, samozrejme v svárogovom kruhu našich predkov, je o používaní dobroty Božej, čiže v kolonoch našich predkov tvorení, zosobňovaní dobroty Božej, čiže v kolonoch našich predkov v seba určení a prinášaní Božej dobroty v kolonoch našich predkov vôľou, používaním svojej vôle, zmysle vôle jedinej vo stvorení, ktorá je v skutočnosti pre všetky bytosti platná, ak chcú naozaj žiť. Celý tento kvadrant Božej dobroty je v kolonoch našich predkov, kolonom zdokonalovania. Dnešná téma, alebo teda téma najbližšieho semináriku, kon sebaurčenia, je v podstate tak potrebná nielen k pochopeniu a dennodennému používaniu, že je naozaj najvyšší čas, aby vôbec na Zemi niekto ešte zostal pôsobiť v Božej vôli a mohol život na Zemi pokračovať. Je to katastrofa, že hýbatelia, zloduchovia, ktorí vytvorili tento nepodaraný systém plný zla svojim rozumom bez citu, nakoľko zloduchovia nič iné nevedia robiť, vedú k záhube práve tým, že popreli seba určenie vo všetkých možných rovinách človeka, ktorý tým pádom je zhnitým ovocím a väčšinový dej na Zemi prináša zhnitie doslova celej planéty. Záchranu planéty chcú uskutočniť tým, že tieto zhnité plody vlastne pobijú. Je to nepochopenie vôbec fungovania celého stvorenia ako takého. Nikto zhnitý nemôže napraviť nič zhnité, len spolu s ním ísť do úplného rozkladu tejto hniloty. Aby povstalo aspoň 1% populácie skutočne dobrých ľudí, ktorí v tomto stave ľudstva vlastne vytvoria nielen vyrovnanie k tomu percentu zloduchov, ale tlakom svetla prevýšia ich maximálnou mierou, takže tvorivosť, skutočná duchovná tvorivosť sa opäť rozvinie ako nádherný kvet na matke zemi. Tejto tvorivosti každý ľudský duch ako tvor nájde svoje sebaurčenie, s čím a prečo prišiel na túto zem, začne ho uskutočňovať a svojou vôľou napriek prekážkám hutnosti bude svojim sebaurčením budovať napodobeninu kráľovstva Božieho na zemi. Alebo teda tú jeho časť, ktorá patrí do tohoto sebaurčovacieho procesu. Na to, aby sme k tomu pristúpili, samozrejme, nestačí vedieť o dianí v jednotlivých mesiacoch, tak jak sme si to roky vysvetlovali. Ale treba toto dianie zúžitkovávať maximálnym spôsobom, čiže so všetkými pomocami sa sceliť, sceliť sa sám so sebou,
s jednotlivými úrovňami stvorenia, so všetkými pomocami, ktorých použitím vlastne plní si človek úlohu prostredníka medzi svetlom a hmotnosťou. Sceliť sa s kónom všemohúceho slovom buď svetlo je vlastne robiť všetko ostatné naraz bez toho, že by to musel ťažkopádne z dola nahor poznať. A to sa musí v duchu znovu zrodiť. Proces seba určenia je v tomto nevyhnutný. Ako náhle to dokáže, je duchu znovu zrodený, scelí sa s kónom, buď svetlo, a pôsobí tak, jak pôsobiť má. Pokiaľ mu to jeho rozum ešte nedovoluje a potrebuje si ohmatať túto cestu, či naozaj je správna, ako to vo svojom srdci cíti, čiže presvedčiť sa svojim denným vedomím, kon seba určenia je najlepším procesom k tomu a v rámci seba určenia môže pochopiť vlastne, s čím prišiel na Zem, prečo na Zem prišiel, s akou horizontálnou alebo vertikálnou karmou, aké skriptá alebo scénar svojho pozemského života čítal pred zrodením, ktorý si napísal on sám svojím dovtedajším spôsobom života, buď na zemi, alebo na druhom brehu. Samozrejme, v tomto scénári nie je celý život. Sú tam základné spätné účinky, ktoré budú prichádzať v tom pozemskom živote z jeho bytia. On sa dopredu učí, ako správne, dobre sa k ním postaviť, aby zlo symbolicky rozuzlil a dobro v plnosti prijal a použil. Čiže seminárik bude naozaj jedným z vrcholov tohoto roku. Samozrejme, posledný vrchol bude o mesiac, kon vôle, ale samozrejme podrobne si budeme preberať opäť kon zdokonalovania celej Božej dobroty, proste procesu, vlastne, ktorý máme stanovený jednak našou genetikou zdedenou, kde sú zapísané všetky potrebné informácie, jednak tým, čo si prinášame z tých skript alebo scénárov, čo študujeme, a jednak vlastne samozrejme je tam zapísaná celá naša osobnosť, aký sme, čo vlastne máme na rováši, dobrého a zlého. No a to všetko sa skombinuje potom vlastne v tom pozemskom teličku. No a ako s tým pracovať, ako vlastne v tých obrovských tlakoch nájsť to skutočné sebaurčenie, to bude hlavnou témou semináriku, ktorý vlastne na stredu chystáme. Každý človek má právo na sebaurčenie. Treba to vnímať samozrejme nevýhradne pozemsky, lebo v prvom rade človek je ľudský duch, ktorý sa vyvíja vo stvorení, má sa stať prostredníkom medzi svetlom a hmotnosťou a vlastne svojimi danosťami a skúsenosťami, svojimi prežitiami, či boli dobré alebo zlé, má možnosť vlastne rozsvecovať celé okolie, kdekoľvek sa nachádza, buď tým, čo majú robiť, inšpirovať ich svojimi prežitiami nádhernými, alebo vystriehať ich, čo určite nemajú robiť, zo svojich prežití katastrofických. Takže vlastne to je náplňou ďalšieho semináriku. Všetky tieto semináre budeme zúžitkovať v budúcom roku, kde v posledných rokoch ste si mali možnosť jednotlivosti spoznať, čo to uskúšať. V budúcom roku vlastne v cykle seminárov, ktoré nahradia cyklus diania, alebo presnejšie povedané, povýšia
cyklus dianie na vyššiu úroveň používania všetkých informácií, všetkých pomocí, o ktorých sme si roky hovorili v cykloch dianie v mesiaci a dianie v rokoch. Takže nič nebráni tomu, aby naozaj cyklus seminárov, celiteľstvo uzral svetlo sveta, aby priniesol základ celiteľstva v slovách buď svetlo a samozrejme v diele vo svetle istoty alebo vo svetle v svete istiny alebo vo svetle pravdy, ako je to dnes v tituloch zaužívané. Jedinou istotou v celom stvorení je buď svetlo. Ono je tým, podľa ktorého, keď žijeme, s ktorým, keď sa scelíme a začneme byť prostredníkmi medzi svetlom a hmotnosťou, začneme žiť v pravde a začneme sa spolu podieľať na tvorbe svetov práv, tak, ako to učili naši predkovia, a tento svet práv ako napodobeninu kráľovstva Božieho formujeme i na zemi v javnom svete. Takže bude to bohaté, naozaj opakujem ešte raz. Srdečne vás pozývame na ďalší náš seminár z cyklu Dianie v mesiaci. Dianie v mesiaci november 2023. Budeme samozrejme pokračovať vo svarogovom kruhu v kvadrante Božej dobroty, ktorý naši predkovia pomenovávali kónom zdokonalovania a znamením, predposledným znamením vlastne svarogovho kruhu, znamením býka a bíkový prislúch a kon sebaurčenia. Takže tešíme sa na vás, seminárik bude v stredu 8. novembra o 17. hodine. Majte sa pekne, dovidenia, do počutia.